No, môžeš. Keď poviem teraz, no. Dobre? Aha, poď na. A tam je druhé lietadlo hore, vidíš ho? Aha, vyleď za ním. Lebo to aj ide. Je smiešný. Bez Zaletím na druhý hol. Nie, Mario, poď sem, nerob debiliny. A ne, dávaj pozor. Hop. Lastovička. Koľko taká ona? To nás myslí, že to je jastra. Ešte raz skúsim pristať. Dobre? Ale poďte na bok. Poďte na bok. Vyštívlo. To ide, lebo má motor na prázdno. Pomaly. Pozor!